Hej, takže vás vítam u prvého úvodného videa do novej série, ktorú už tu omielam, neviem koľko, a konečne na to prišlo. Je to séria, v ktorej sa budeme venovať upgradeu, tuningom airsoftových replík. Je mi jedno, čo si o tom YouTube pomyslí. Budeme to robiť takým štýlom, že si vyberiem airsoftovú repliku ako projekt a pôjdeme spoločne každým jedným detailom, všetkým, čo s tým vlastne budem robiť, na všetko vydám nejaké to video. Tí, ktorí ma pozeráte už nejaký ten piatok, tak viete, že každá jedna replika, ktorú mám, tak nejakým spôsobom som ju upgradoval, tuningoval, až kým nedosahovala to, čo som ja od nej požadoval. Prvým takým projektom bol SVD Dragunov, ako môžete vidieť, ktorý sa mi podarilo dať na výkon vyše 3 džavlov a ako takú presnosť, ale z hľadiska konštrukčného prevedenia už sa to nedá moc zlepšiť, takže ten projekt je už ukončený, je to za nami. Druhá replika, ktorú som si zadovážil, bola AKS-74U od firmy E&L a tejto sa moc nedostalo lásky po stránke upgradeov, takže ešte na tom budeme pracovať. Každopádne AEG-čko a výkon z krabice bol 1 joule, celkom konzistentný hobab a uvidíme, čo s ňou ďalej urobíme. Ďalšiu tu máme tretiu gunu, ktorú som si zadovážil po mojom návrate do airsoftu, a toto je SR25 DMR ostreľovačka poloautomatická, hej, aby ste vedeli. V airsofte som ešte nehrával s DMR-kou, takže som si to chcel vyskúšať a to bol dôvod, prečo som si toto zadovážil. A som rád, že som sa rozhodol takto, pretože ten herný štýl DMR-kara, ktorý je trošku vzadšie a má dostrel na hráčov 60, 70, 80, niekedy aj 90 metrov a stále som celkom presný, to sa mi akože celkom zapáčilo, nebudem klamať, takže preto ma aj vidíte, že v poslednej dobe som strašne veľa hrával práve s SR25, ale už pomaličky začínam cítiť, že by to chcelo trošku zmenu, takže preto aj dôvod, že prečo idem riešiť ďalší projekt. Čo sa týka SR25, tak tá už bola aj konvertovaná z AEG na HPA systém, je to moja prvá HPAčka, ktorú som robil a musím povedať, že som celkom hrdý na to, jak to funguje, jak to strieľa, a tento projekt už je tiež u konca, pretože už tam není ďalej čo zlepšovať. Ďalšia replika, ktorú som si zadovážil, Silverback HTI. Veľmi drahá, veľmi ťažká ostreľovačka, toto bola skôr taká chuťovečka, ktorú som jednoducho musel kúpiť, aj keby neviem čo bolo, pretože som chcel mať 50 kaliber ostreľovačku. Tejto replike sa nezadovážilo nejak extra upgradeov, to je niečo, čo možno do budúcna, ale fakt, že nejakej ďalekej budúcnosti budem riešiť. Momentálne to proste není nejaká priorita. Necítim sa, že by sa mi chcelo niekde behať, ťahať 9-kilovú ostreľovačku a no, veď vieš ako. Takže tak, je veľa ľudí, ktorí toto si chytali do rúk, keď som to niekde nosil, a asi by potvrdili to, že není to zrovna efektívna vec na airsoft, ale každopádne už keď to stálo toľko peňazí, tak v nejakom čase, v nejakej budúcnosti určite do toho ešte tých ďalších 500, 600, 700 eur napchám, ale to už bude fakt akože wow. No, momentálne to teda není priorita, lebo nechcem hrať takýto playstyle moc, skôr by som išiel do nejakého niečoho kratšieho, svižnejšieho, dynamickejšieho, predsa len teraz tej SR25-ky bolo strašne veľa. No a poďme teda na tú pušku, ktorej sa budeme v tejto sérii venovať. Teda vybral som si E&L AKS-74U, ktoré už ste videli teda na nejakých tých videách. Ako hovoril som, že moc upgradeov sa tam nerobilo, v podstate sa tam nerobilo skoro vôbec nič, takže toto je tá puška, ktorú som pôvodne chcel prerobiť na AEG, ktoré bude mať rýchlu odozvu z púšte, vysokú kadenciu. Lenže nikdy sa tak nestalo, pretože som si potom kupoval tú SR25 a všetko som pumpoval do tej SR25 a hral som s SR25. Lenže teraz ma pomaličky ten playstyle s tou SR25 prestáva baviť a chcel by som opäť trošku dynamickejšie hrať a s niečím kratším, hej, nejaké. Ani nie, že úplne, že hardcore CQB, ale také, vieš, skirmishe proste, že beháš trošku aj a dynamicky hráš viac. Nie len, že si niekde vzadu a ostreľuješ chlapcom hlavy na 70 metrov. Nie, že by to nebola zábava, hej, je to strašná zábava, lenže potom aj tie videá vyzerajú tak, že všetky sú rovnaké, hej, a už by som chcel aj pre vás nejakú tú zmenu. A zároveň aj ja už potrebujem, pretože už sa cítim, že ma to prestáva s tou SR25 baviť, vieš, je to príliš easy. Takže toto bude teda ten projekt gun. Cieľom tohoto projektu bude dostať to z AEG pohonu na HPA pohon, pravdepodobne Polar Star F2.
bude ten engine výberu. Cieľom bude výkon nejakých 1,5 joula, tak aby sme mohli hrať v CQB zónach a normálne na ihriskách v takých limitoch, v akých sú bežne gany, aby nebol žiaden problém. Chcem tam mať samozrejme dobrú odozvu spúšte, čo pri HPAčke asi nebude žiadny problém, a vysokú kadenciu. Predstavujem si nejakých 30 rán za sekundu by mohlo stačiť. Uvidíme, ako sa to bude správať. Ešte neviem presne tieto detaily, ale takéto plánovanie a rozmýšľanie je extrémne dôležité predtým, než sa vôbec pustíte do nejakého projektu a než vôbec začnete nejakú pušku alebo nejakú repliku budovať. Čiže to prvé a extrémne dôležité ešte predtým, než vôbec niečo kúpite a pustíte sa do nejakého projektu, je uvedomenie si, že čo vlastne chcem. Kľudne si zoberte pero, papier a napíšte si chcem. Od toho dostrel presnosť na 50 metrov, hej, na 50 metrov chcem chlapcovi triafať do oka, chcem od toho mať rýchlu odozvu spúšte, chcem od toho, aby som mal vysokú kadenciu. Čiže tieto očakávania všetky si musíte hodiť na papier a potom si musíte premyslieť, OK, je vôbec reálne niečo takéto poskladať, pretože napríklad pri AEGčkách nemôžete mať dostrel 80-90 metrov a zároveň kadenciu 40 rán za sekundu, pretože z toho mechaboxu budeš mať po jednom zásobníku kinder vajíčko, hej. Čiže treba mať tie očakávania také realistické, stáť nohami na zemi, hej, pretože není veľa airsoftových zbraní, ktoré by som nazval, že sú všestranné a že si ich môžete vybudovať akým len spôsobom chcete. Napríklad z MP5-ky asi nikdy nebude dobré DMR-ko, hej. Napríklad z SR-25-ky asi nikdy nebude dobrá CQB puška, hej. Takže sú určité veci, ktoré si treba dať na poriadok ešte predtým, ako niečo vôbec kúpite. To isté platí o rôznych upgrade dieloch, ale to by sme tu boli fakt akože týždeň, sa bavili o tom. Takže toto si nechám skôr na ďalšie video, v ktorom budeme podrobne, pravdepodobne v internetovom prehľadači celé video riešiť a budeme vyberať a budem vám ukazovať, že prečo vyberám to, čo vyberám. Takže v tomto prvom videu pre mňa, moje plánovanie. Pušku už mám, čiže základ už mám, telo mám. Je to teda ENL AKS 74 Účko, o ktorom viem, že značka ENL vyrába neskutočne dobré tela zbraní a hlavne AK-čok, pretože robia aj ostré. To znamená, jedná sa o oceľ, žiadne zliatiny ani nič podobné, že to telo bude veľmi vhodné a dobré na to, aby som do neho investoval peniaze a napchal do neho veľa upgrade dielov, pretože sa na to telo môžem spoľahnúť. Ďalej je to krátka puška, čiže veľmi vhodná na CQB, nebude problém s píkovaním, s pohyblivosťou a tak ďalej. Mojím cieľom je teda 1,5 joule výkon, aby nás pustili do CQB-čok a chcel by som, aby to malo presný dostrel na 50 metrov a samozrejme konzistentný výkon. No a k tomu všetkému to ešte musí vyzerať akože tactical. Dobre? Čiže toto sú moje očakávania. Samozrejme rýchla odozva spúšte, to pri HPAčke asi nebude žiadny problém. Ťažšie strelivo budeme pravdepodobne používať 32-ky minimálne, pretože tiež HPAčky nemajú radi 28-ky, 25-ky, to akože to vôbec, takže ja si nemyslím, že by bol problém s ťažším strelivom, čo je dobré, pretože to mi trošku nahráva k tej presnosti a k tomu dostrelu. Predpokladám, že taká cena sumár sumárov bude 1500 až 2000 eur, čo sa teraz zdá ako strašný prepal a overkill, ale jednoducho, pokiaľ chcete mať naozaj top of the line airsoftovú pušku, tak je to úplne jedno, či chceš AEGčko alebo chceš HPAčko, pomaličky ti to už vychádza úplne rovnako, hej. Takže toľko k tomu v tomto prvom videu. V druhom videu sa teda pozrieme už konkrétne na objednávanie súčiastok a budem vám hovoriť, prečo objednávam to, čo objednávam. Potom už sa pustíme na skladanie, testovanie a na takéto tieto veci. Takže som rád, že ste si toto video pozreli až sem. Dúfam, že sa vám páčilo, dúfam, že sa vám séria bude páčiť. Rozhodol som sa teda ešte raz, že to bude pre verejnosť, pre všetkých, nielen pre pár členov kanála, dobre? Ale to neznamená, že si vás nevážim, takže ďakujem týmto 7 členom kanála za podporu, môžete im ďakovať všetci, pretože viac menej kvôli týmto pár ľuďom to tu ešte stále držím nejakým spôsobom. A vidíme sa, počujeme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte pekne.